kamaráta to vôbec nezdvíha. Chceš pivo? Chcel by si pivo, ale zase si nadrúhaný. Verino, na čo si zabudú zase naše šľapky, čo má aj s tebou spoločné. Zase si išiel so sobami. A tieto sobami, tebou spoločné. Ideš išto z Bratislavy z roboty, z Pižňovky, máš na sebe kurva veľké moterky, ty si iš na Pižňovky, máš na sebe moterky, ty si z Pižňovky, A takú si ľúbožám, taká pozrežná, Jebuš na to nerob toľko na tým darčeky, aj tak bude z toho holý kokot pod strončekom. Nerob toľko na tým darčeky, aj tak bude z toho holý peník pod strončekom. Nenadáva. Za to si zaslúžiš pivo, nechceš nechať, ak ja do toho. Pán ponúkne s Maroškom a ja ti... Ahoj, Ferino, zase máš ty isté nohavice, čo aj predvčerom, minulý týždeň a preminulý týždeň. Uber si ich, kurva, konečne a nič ti nedojebeš, neboj sa, všetko bude bezpečné. Hej, Ferino, Ferino. Zobraj ho, Bože. Hej, so, tak som sa díva po tebe. Ahoj, Táňa, isto máš ahoj, Táňa. Ahoj, Táňino, čo si mi tu trčí? Asi nejaké riedivo. Keby si si troška zamiešala, možno by si niečo tým aj získala. Keby si len chcela, Jo, dosť nejak dávajú. ahoj, Táňa, ahoj, Táňa. Du bist eine Deutsche. Du bist eine? Deutsche Wende, Deutsche Wende. Ahoj, Deutsche, das ist deine Deutsche. Alles ist Ordnung, ich verstehe alles. Aber ich spreche nicht. Ich bin Ahoj, Ferino, ty by si si dal pivo, ale nemôžeš. Nebojte stránky. Pivo nie, Ferino, ahoj, máš o sebe rozkošvaný. A je niečo k tomu. Tá to je dobrá kombinácia. Ty kokos, ja mám to. Najprosím,